Bratia a sestry, milí hostia, koľko máme mesiacov z tohto roku, čo už ubehli? 3 aj niečo máme za sebou. Ako by ste ich charakterizovali? Jedným slovom. Chladné. Aké? Chladné, iné slova. Ťažké, iné slovo. Rýchle, iné slovo. Nepočujem, ale nevadí. Akokoľvek, tie najčastejšie používané slova už padli, hej? Rýchle, ťažké, počasie, hej, chladné bolo. Ja keď sa stretávam s ľuďmi, tak tiež hovorím, nestíham. Chcem si dohodnúť stretnutie, no neviem, možno o 2 týždne, o 3 týždne, nedá sa, nemôžem, chcel by som, nestíham. A predstavte si, že toto už ľudia hovoria niekoľko tisíc rokov. Niekoľko tisíc rokov toto hovoria ľudia dookola. A Boh to vedel. A Boh to vie. A preto už pred niekoľkými tisícmi rokmi, keď Pán Boh dáva na Sione zákon pre Izrael, tak mimo iné Pán Boh ustanovuje určité dni. A oni sú spojené so 7. Hej. Ten prvý deň, to je to najznámejšie, hej, že 7. Potom to je tá dnešná nedeľa, hej, šábát, hebrejský, to bola sobota, hej, my máme nedeľu. Potom ustanovuje 7. takzvané leto milostivé. A potom ustanovuje ešte 7x7, čiže 49 plus 1, čiže 50. rok. A viete, čo je zaujímavé na všetkých týchto pevných ustanoveniach, ktoré Pán Boh už od momentu, kedy vzniká jeho národ, kedy mu dáva zákon, že čo je veľmi zvláštne a veľmi signifikantné v týchto všetkých obdobiach? Zmena režimu. Zmena životného režimu kvôli Bohu. Všade je napísané, keď sa hovorí o nedeli, budeš sláviť 7. svojmu Bohu. Zmeníš režim. Nebudeš pracovať. A budeš žiť z Božiej milosti. Nie zo svojej práce, ale iba z toho, že Boh sa o teba stará. Keď ustanovuje 7. o tom budeme čítať o chvíľu, povie, budeš 1 stráviť v inom režime. Kvôli komu? A pre koho to urobíš? Pre Hospodina. A keď povie o 50. roku, 7x7, 49. plus 1, povie to isté. Zmeníš režim, x vecí nebudeš robiť, a to kvôli Bohu. Zdá sa mi, že Pán Boh už od začiatku vedel a vie, že preto, aby sme sa vedeli navracať ku nemu, a preto, aby sme vedeli obnovovať seba v Bohu a preto, aby mohlo dochádzať aj k náprave vecí okolo nás, to nedokážeme robiť počas toho, ako bežíme. A potrebujeme meniť režim. Kvôli Bohu zmeniť režim, ale aj kvôli sebe. A o tomto trošku budeme viac rozmýšľať na základe aj toho textu z 25. kapitoly 3. knihy Mojžišovi, kde je ustanovenie o roku slávnostného odpočinku a na to budem nadväzovať a skúsim uvažovať ďalej nad týmto božími ustanoveniami
v 21. storočí, v čom nás môžu inšpirovať v tomto našom storočí. Takže čítam 25. kapitoly 3. knihy Mojžišovej od 1. verša. Môžeme povstať k čítaniu. Potom hovoril Hospodin Mojžišovi na vrchu Sinaj. Hovoj s Izraelcami a povedz im, keď prídete do krajiny, ktorú vám dávam, nech krajina zachová slávnostný odpočinek Hospodinu. 6 rokov obsievaj svoje pole, 6 rokov rež svoju vinicu a oberaj jej úrodu. 7. rok nech má krajina prísny slávnostný odpočinok, čas slávnostného odpočinku pre Hospodina. Neobsievaj svoje pole a nerež svoju vinicu. Nezožni, čo ti samo vyrástlo po žatve, hrozno svojej neobrobenej vinice neoberaj. Nech má krajina rok slávnostného odpočinku. Úroda slávnostného odpočinku krajiny bude vám slúžiť za pokrm tebe, tvojmu sluhovi, tvojmu služobníkovi, tvojmu nádeníkovi a usadlíkovi, ktorí sa zdržujú u teba ako cudzinci. Tvojmu dobytku a zvieratám, ktoré sú v tvojej krajine, všetka jej úroda nech ti slúži za pokrm. A potom odpočítaj 7 rokov slávnostného odpočinku, 7x7 rokov, a čas 7 rokov slávnostného odpočinku ti vydá 49 rokov. Potom v 7. mesiaci 10. dňa toho mesiaca daj trúbiť na zvučnom rohu. V deň zmierenia daj trúbiť na rohu po celej svojej krajine. A tak posvätte 50. rok a vyhláste v krajine oslobodenie pre všetkých obyvateľov. Nech vám je to jubilejným rokom, keď každý z vás má sa vrátiť k svojmu vlastníctvu a každý má sa vrátiť ku svojej čeladi. Tento 50. rok nech vám je jubilejným rokom. Nesejte a nezožnite, čo vám samo vyrástlo a neoberajte svoju neobrobenú vinicu. Lebo je to jubilejný rok, nech vám je svätý. Živte sa z úrody pola. V tomto jubilejnom roku každý nech sa vráti ku svojmu vlastníctvu. Toľko sčítania. Posadíme sa. Ako sme si už povedali, bratia a sestry, milí hostia, tak v Izraeli bolo teda dané Hospodinom ustanovenie o milostivom lete. O tom 7-dňovom, alebo 7-ročnom, alebo 7x7-ročnom režime. A podľa židovského kalendára tento rok je rok, sa píše rok 5788. A to znamená, že nasledujúce milostivé leto podľa židovského kalendára bude budúci rok. To sa bude písať rok 5789. Vydelte si sedmimi a zistite, že to môže byť. Čo bolo vždycky a je dodnes v tom pravovernom Izraeli zámerom každého milostivého leta, ktoré dáva Hospodin? Čo bolo zámerom toho, keď Boh povedal svojmu ľudu, už ti na ten 7. deň sobotný vtedy, že zmeníš režim, nebudeš pracovať a budeš ho svetiť svojmu Bohu? A čo bolo zámerom toho 7. roku, keď Boh povedal, zmeníš na jeden rok režim kvôli Bohu a potom ten 50. rok, veľmi podobne, keď končí ten 7. to leto milostivé v tom období. Boli to dve veci. Poprvé, vždycky znova a znova išlo o to, aby sa Boží ľud navrátil do spoločenstva s Bohom. Aby obnovil, prehlbil svoje spoločenstvo s Bohom. Aby osobitným spôsobom mohol venovať seba a svoj čas Bohu. A to druhé, čo bolo zámerom týchto dní v inom režime, ktorý mali prežiť, bolo
že to predznamenávalo ten budoucí stav dokonalej nápravy všetkého. A preto, ako Hanka dneska čítala ten text, keď Pán Ježíš cituje Izajáša 61. kapitolu a hovorí, že vyhlasuje rok Pánov, tak on vlastne tým hovorí, že sa naplnilo toto, čo bolo významom a zostáva významom tých 7-ročných období, že v Kristu došlo a dochádza tej dokonalej náprave človeka pred Bohom. Nie ešte v tejto pozemskej časnosti, tá stále bude problémová a komplikovaná. Takže zámerom týchto dní bolo navracať Boží ľud do spoločenstva s Bohom a predznamenávať budúci stav dokonalej nápravy všetkého. Takže ako sme čítali v milostivom lete, každý 7. rok nesmela byť obrábaná zem a všetko, čo sa bez ľudského pričinenia urodilo, sa nesmelo zberať a ukladať do sýpok a demižónov, ale čo muselo byť? Maximálne bolo dovolené ísť na pole, a to bolo najmä kvôli chudobným, a tam skonzumovať to, čo si odtrhli priamo do úst. Nie do vrecka, nie so sebou, iba to, čo potrebovali na utíšenie toho najhoršieho hladu. A Pán Boh vo vzťahu k milostivému letu uistil svoj ľud, to je na inom mieste, že má dosť prostriedkov, aby dal svojim vyvoleným všetko, čo potrebujú k životu, aj keď nebudú pracovať. A on im povedal, na môj rozkaz zostúpi na vás 6. roku moje požehnanie. To je sila. Na môj rozkaz zostúpi na vás 6. roku moje požehnanie. Takže vydá pole úrodu na 3 roky. A budete siať 8. roku a jesť zo starej úrody až do 9. roku. A preto mohli Izraelci po 6 rokoch tvrdej práce na jeden rok upustiť od ustavičnej námahy pri dobývaní si chleba. Lebo Boh im povedal, toto je moje ustanovenie a na môj príkaz 6. roku na vás zostúpi moje požehnanie. Ano, oni mohli upustiť kvôli tomu, že Boh osobitne požehnával ten 6. rok, od tej ustavičnej námahy pri dobývaní chleba. A vieme, že tá námaha, ten trud, ako je napísané v istom preklade, je znakom zlorečenstva. Pôvodne v raji práca to nebolo niečo, čo malo človeka umárať. Kedy sa stala vlastne zlorečením? Až keď človek padol. A ten zámer bol teda, Izraelci mohli zmeniť režim, aby sa mohli venovať poznaniu Božieho zákona a znova novým spôsobom zažívať, čo to znamená žiť z Božej milosti. Nie zo svojej práce, nie zo svojej námahy, nie zo svojich aktivít, nie zo svojho pričinenia, ale z Božej milosti. Áno, Pán Boh takto, tým, že umožnil svojim požehnaním zmeniť režim svojmu ľudu, to bolo možné vďaka jeho požehnaniu, bez toho by sa to nedalo. On navracia tento svoj ľud do spoločenstva so sebou samým. Vyberá vlastne zem z užívania ľudí, dáva jej oddych, preberá osobitným spôsobom zodpovednosť a ľudu vytvára priestor na budovanie spoločenstva s ním. Ak by
sme rozmýšľali v intenciách tých 7 rokov a možno židovského kalendára, ak sa to dá takto nejako odrátávať. Určite by nebolo od veci rozmýšľať o tom, je to niečo, ku čomu nás Pán Boh volá, ku čomu nás inšpiruje, čo by som práve ja potrebovala, že zmeniť na isté obdobie režim? Lebo v tom behu, to jak si sa nejako si uvedomujem, že mnoho vecí, ktoré sú najdôležitejšie pre môj život, z hľadiska vzťahu s Bohom a podobne, nestíham, nedávam to jednoducho. Vždycky je tá otázka, ale že ale bude nad tým Božie požehnanie? Môžem si to dovoliť? Stane sa to, čo Boh zaslúbil vtedy Izraelovi a povedal mu, že zostúpi na vás moje požehnanie, takže toto vám nebude chýbať. Ja neviem povedať, či to platí na nás. Ja neviem povedať, že teraz takto to je a že, lebo novej zmluve nikdy tento cyklus milostivých rokov nebol už obnovený. Ale jedno viem, že keď pred Bohom túžim potom, aby som obnovila, alebo prehlbila svoj vzťah s Bohom a nedá sa to v tomto mojom režime. A poviem Bohu, Pane, chcem mať tento čas, chcem si ho takto vyčleniť, som presvedčený o tom, že Boh dáva osobitné požehnanie na takéto rozhodnutia a umožňuje vojsť do iného režimu, aby sa udialo to, čo by sa inak bez zmeny režimu nikdy v mojom živote zrejme neudialo. A to je ten čas, investície do svojho duchovného rastu, do spoločenstva s Bohom, lebo toto celé má iba zmysel, ak to robím kvôli Bohu. Pre Hospodina. Pre toho, ktorý je ten, ktorý mňa vlastní a s ktorým chcem mať takto osobitný čas a viem, že bez zmeny režimu sa to nedá. Znamená to, že do istej miery ohrozím seba? Do toho už musím vstupovať, akože ekonomicky, do toho už musím vstupovať s vierou. A veriť jeden za druhého nevieme. Ale Boh, keď je tam tá túžba, keď je tam táto inšpirácia, keď započúvam to gro toho celého, zmena režimu preto, lebo Boh je toho hodný a ja to prežívam tak, že je to nutnosť a možno nastavenie si to periodicky v svojom živote, som presvedčený o tom, že Boh toto vidí a Boh takéto niečo sa bude k tomu priznávať. Neviem ako, ale viem, že sa bude priznávať. Išlo o to a ide vždycky o to, aby sa Boží ľud v istých periodách, v otázkach jedenia, bývania a obliekania spoľahol úplne na Hospodina, ktorý sa stará a zainvestoval alebo vytvoril pre Pána Boha priestor, aby mohol s ním jednať inak ako doposiaľ, alebo viac ako doposiaľ, alebo neviem, akokoľvek. Pre Izraelitu bol teda každý 7. rok, čiže aj 50. rok, rokom jeho návratu k Bohu, alebo jeho rokom jeho intenzívneho budovania vzťahu s Bohom, než znova vkročí do reality dobývania si chleba v pote tváre. Jeden mladý muž pred časom ma tiež tak veľmi potešil, keď vystúpil z toho rýchlika, ešte vtedy bol
slobodný a hovorí, že teraz skončím v tejto firme a jeden rok chcem ešte sa porásť duchovne a idem na dobrovoľníctvo niekde, kde proste to bude v pohode. A ešte jeden rok si dal a potom pokračoval ďalej v tom, čo bolo predtým, v tom tvrdom biznise, nazvime to, v tom, ale dá sa to. Slobodný možno ľahšie, ako tým, ktorí už majú záväzky. Takže zmena režimu, zmena tempa kvôli Bohu. Kvôli tomu, že niečo slávnostné Boh má pre mňa pripravené a ja to chcem zažiť. Takže ten prvý zámer toho milostivého leta bol návrat, alebo obnova, alebo posilnenie spoločenstva s Bohom v inom režime. Tým druhým zámerom milostivého leta bolo, ako som povedal, predznačovať budúci stav dokonalej nápravy všetkého, čo z ľudského pričinenia vybočilo z Božích poriadkov. Čiže a tu išlo o to, že každý 50. rok všetko, čo z akéhokoľvek dôvodu narušilo Boží poriadok, podľa ktorého mal byť každý Izraelec slobodný, to je prvá vec, a užívať si svoje dedičné vlastníctvo, čiže vlastniť a obrábať svoju vlastnú zem. Tú, ktorá mu bola pridelená, keď sa delili zeme pri 12 pokoleniach, to zostávalo v tom pokolení. A 50. rok vždycky dochádzalo k náprave toho všetkého. A k obnoveniu slobody a k obnoveniu vlastníctva. Všetko bolo uvedené do pôvodného stavu. Totiž život prinášal spoustu ťažkostí a zložitostí a počas tých 50. rokov boli ľudia, ktorí sa zadlžili, boli ľudia, ktorí nestíhali, museli teda, teda prišli o svoju zem, alebo dokonca sa stali nejakými služobníkmi, alebo otrokmi, alebo vazalmi svojich spolusúkmeňovcov, lebo si museli odpracovať to, čo nedokázali zaplatiť. Ale v tom 50. roku sa malo udiať to, že všetci, ktorí boli zotročení, mali byť oslobodení a všetci, ktorí nehospodárili na svojej vlastnej zemi, tá zem im mala byť vrátená. A navyše mali byť odpustené všetky dlhy. No čo to však znamenalo vtedy? To znamenalo, že tí, ktorí požičali, prídu o peniaze. Každých 50 rokov strata, čistá strata. Tí, ktorí užívali cudziu zem, prídu o nej výnosy. Čistá strata. A to nie na jeden rok. A tí, ktorí zamestnávali nádeníka, prídu o čo? O lacnú pracovnú silu. A to všetko sa malo udiať preto, aby pre každého Izraelitu bola aspoň dočasne obnovená sloboda, ktorú dal Boh Izraelcom, Izraelu, keď ho vyviedol z egyptského otroctva a bola mu daná možnosť v tejto slobode ďalej žiť na svojej zemi. No, žiaľ, že dožiči svojmu bratovi znovu získať slobodu a takto mať podiel na náprave všetkého, čo z ľudského pričinenia vybočilo z Božích poriadkov, bolo, ako som povedal, mimo záujem veriteľov, využívateľov lacnej pracovnej sily a toho, kto využíval pôdu blížneho. A preto v Jeremiášovi 34. kapitole 17. verši čítame toto. Hospodin hovorí Izraeli, pretože ste ma neposlúchli a nevyhlásili každý slobodu svojmu bratovi a blížnemu,
Hla, vyhlasujem proti vám, je výrok Hospodinou, volnost meči, moru a hladu. Učiním vás obrazom hrôzy pre všetky královstva zeme. Takto Pán Boh trestal tých, ktorí napriek zaslúbeniu Božieho požehnania, ktoré bolo viazané na poslušné vykonanie nariadení spojených s milostivým letom, neboli ochotní niesť škodu, aby mohli darovať slobodu svojmu blížnemu. Úplnú slobodu z toho hľadiska pozemského alebo spoločensko-právneho. Princíp 50. roku teda bol napraviť veci a dožičiť slobodu. A znamenalo to odpustiť všetky dlžné úpisy. Už či vo forme peňazí, alebo akokoľvek. A toto je odkaz toho 50. roku aj pre súčasnú cirkev. Dožičiť slobodu. Darovať slobodu. A to znamená odpustiť. Odpustiť všetky dlžné úpisy, ktoré sa môžu volať akokoľvek. Ktoré evidujem vo vzťahu k svojim blížnym. Dožičiť slobodu znamená odpustiť, znamená prestať zneužívať či zotročovať pre svoje sebecké účely, záujmy. A znamená to zniesť až násať škodu v prospech slobody môjho blížneho. Áno. Toto je niečo, čo je odkazom toho 50. roku aj pre kresťanstvo 21. storočia. Lebo to milostivé leto, ten 50. rok, bol predznamenaním mesiášskej doby. Predznamenaním nového veku. A my v tom novom veku žijeme. A ako inak sa prejavuje nový vek, ako inak sa prejavuje Ježiš v nás, keď dožičujeme ľuďom, blížnym, slobodu. Cez odpustenie, cez to, že nechcem, aby boli podľa našich predstav, ale dožičíme im tú cestu vlastnú, autentickú. A tak nás chcem pozvať, aby sme vyhlasovali a dávali slobodu svojim blížnym, bratia a sestry. Podobne, ako sa to aspoň v niektorých prípadoch dialo na sviatok zmierenia v Izraeli. Žiaľ, lakomstvo a majetníctvo a všetko toto podobné bránilo a hatilo to, aby mohol každý Izraelita zažiť slobodu. Pritom, keď sa začalo trúbiť, aby mohol prežiť znova, že som slobodný, a som na svojej zemi. Muselo to byť úžasné pre tých, ktorým to bolo dožičené. Si to predstavte, že ste v tejto situácii, ste zadlžení, už nemáte zem, ktorá patrila vašim otcom a praotcom. A teraz v lete milostivom zatrúbi trúba a vy viete, že je to všetko inak. A že je tu niekto, kto už vás nebude vlastniť, lebo vás oslobodil. Nebudete nikomu nič držiť, lebo vám to bolo odpustené. A iba vďaka tomu, že ich blížny počúval Boha, sa toto všetko mohlo udiať. A tam, kde nepočúval Boha, tam sa to neudialo. A tam zostávala bolesť, tam zostávalo otroctvo, tam zostávala nesloboda, tam zostávala bieda. A
Ale to milostivé, tak jako bylo praktizované a jako bylo myslené na ten 50. rok, oslobodzuje k životu bez bremien, ktoré ničia život. A vytvára priestor na život v novej kvalite, v nových dimenziách. A tak, bratia a sestry, končím takým pozvaním, prosbou. Ak je to pre nás aktuálne, vyhlásme jeden druhému slobodu. A približme sa k Bohu cez zmenu životného rytmu. Zmierníme v tom staraní sa o to, čo budeme jesť, čo budeme piť a za čo budeme bývať. A vytvorme ten priestor, kde v tom inom režime, vo viere, že Boh požehná takéto rozhodnutie, budeme môcť ďaleko viac prežiť a zainvestovať do svojho duchovného rastu a mať viac na zreteli a inak na zreteli Božú slávu. Nech je nám v tomto Pán Boh milostivý. Amen. Budem sa modliť, povstaňme. Nebeský náš Otče, my ťa spoločne chválime a oslavujeme za tvoju prozreteľnosť, za tvoju múdrosť, za to, čo ty si od počiatku vedel a vieš a do čoho náš ty pozýváš. Ja tak sa naozaj modlím o to, ak v srdciach nás zahorel plameň, zahorela túžba po tom, aby sme udelili slobodu. Túžba po tom, aby sme zmenili režim kvôli tebe. Daj, aby sme tieto rozhodnutia vedeli doťahovať do konca, aby sa to zrealizovalo. A viem, že veľakrát pôjdeme do neznáma, prispor nám v tom viery, dúfania, že ty žehnáš takéto prístupy. A ďakujeme ti za to, že ty si to tak zakomponoval do našich životov, aby sme si uvedomovali, že potrebujeme časy, vedomé časy, kde je v zmenenom spôsobe existencie vytvárame priestor na niečo, čo je slávnejšie, ako sme prežili a prežívali doposiaľ. A tak buď nám, Pane, milostivý a chceme na teba očakávať. Amen. Amen. Posadíme sa.